Moje meno je Katarína Ševčíková a pre firmu Deutsche Telekom pracujem na pozícii junior projekt manažer. Momentálne som na nemeckom projekte, kde riešim konektivitu zákazníka, ktorý prichádza na nové internetové pripojenie. Som Jana Tanáš a pracujem na pozícii Lead Deal Solution Manager pre Deutsche Telekom, kde pracujem na najväčších tendroch nadnárodných a najrizikovejších pre našu firmu. Momentálne pracujem na díle pre popredné automobilky, ale taktiež veľké banky a hociaké veľké spoločnosti by vôbec nie sú neznáme. Som IKT inžinier a pracujem v Security Operations Team. Zaoberáme sa sieťovou bezpečnosťou našich zákazníkov. Je to napríklad ochrana zákazníkovej infraštruktúry pred útokmi, ochrana zamestnancov pred nebezpečnými stránkami a vírusmi, investigácia problémov rôzneho druhu a kontrola a páčovanie zraniteľnosti. Volám sa Martin Čižmárik, pracujem v Deutsche Telekomu ako team leader a momentálne pracujeme na doplnení členov nášho tímu a vnútrofirmných projektoch, kde sa snažíme zlepšiť pracovné prostredie pre našich ľudí. Volám sa Patricia Tomková a momentálne som študentkou duálneho vzdelávania, ktoré poskytuje Deutsche Telekom v spolupráci s elektrotechnickou priemyselnou školou v Košiciach. V rámci povinnej platenej praxe pracujem na pozícii trainee v týme Security Operations.